Tak dneska skúsime, či je voda z doby ľadovej, či je to pravda. Takže skúsime. Takže napustíme si vodu. Toto určite stačí. To stačí už určite. Tak máme to tu. Takže máme tu normálnu vodu a vodu z doby ľadovej. No proste vodu. Tak ideme urobiť test, ale aj skúšku. Otevírame. Tak. A máme to. A je to tu. Tak ideme urobiť test. Mám pro vás novú informáciu. Od dneška budú na YouTube točiť videá, ne iba takto normálne, ale aj z parku. Takže ideme na test. Voda z doby ľadovej. To je ale ľadové. To nechutí jak normálna voda, proste to chutí jak z doby ľadovej. Tak, a či jo skúsime, či je to normálna voda. Čo táto? No dobre, tak priznám sa, toto je fakt voda z doby ľadovej. Takže utekajte do DMky, kúpte si to. Fakt je to voda z doby ľadovej, lebo vôbec títo dva nechutia vôbec ísť tak. Takže biežte si kúpiť vodu. Takže biežte si kúpiť túto vodu z doby ľadovej. A čaute!